Nie, aby som pustil takto. Verno, toto to kameru. A čo ide Štefan robiť teraz? Čo ideš robiť? Kde ideš? Mišo išiel preč, he? Čo, do roboty už? Hej? Serus tono. Čau. Urobím takto. Bože, uhádli, aby... Hej, to bude druhú hviezda. Aj novina môžem zapísať i bez. No čo? Tak už si hral v nejakém filme, Štefan, nie? Kuďte Mielákovič. To je český film? A že to vyhral, no to je Oscara, či čo to? Ten pesatý. Ten kokos. Do piče. To poznám, neboj sa. A čo si tam ty, Štefan, hral? Kozie bavili. Hlavnou rolu, nie? Čo si že, tam? Že si tu vedľajšiu úlohu tam hral. Vedľajšie asi, nie? Ja som z chleba takto koňa do šiko. Vonku a to, no, na kusenie, aby bol. A potom si, čo ešte tam robil? A dostal si koľko asi? 50 tisíc si dostal za deň? Ale nedelu som dostal 1000 korún a tu som prejebal. Šéfa, si ty člen, takých potrebujeme. Že zasa majú natáčať, to kurže melancholik, ale dvojku. Dvojka? No. Pôjdeš hrať? Budú aj trojku bys. Nech bude 2000 asi. Keby bol milión, tak idem. Ale... Čo by si s tými peniami zrobil? Dám nám čo? Nie, ja by som išiel, vieš, že? By som mal auto, alebo koňa a moho... A nevieš šoférovať, nevieš šoférovať. Na auto môže vysrať? Na čo mi auto? Jebem na to. A koňa trefno to budeš hrať? Ja vám koňa. Jeba do riti, aby tak bol mladý, aby neosprostil. Čak, keby si koňa bil, tak teda pokúšať... Na roku? Nie, na koľko to... A či tuto chyte, by si koľko to odrizal? A dopíč, nechytaj ma tu. A dívaj, Štefan, a čo, máš nejakú babu? Ja sa nejem, že nejebím na to. Môj mám to aj slepky jebať. Potom budeš gule v repiku mačať. A kde je repiku? Čo je dobre, poraď. Čo je dobre? Za čo mám máš? Obľata kyselinou. Dívaš sa ozaj na nejaké holé baby doma? A kde môžem sa dívať? Prečo sa nemôžeš? Do piča, tam je...